Afriky, kde všetky princezné mali už dávno svojich princov. Ostala jedna Zrúda. Volala sa Zrúda. Bola taká škaredá, že všetci od nej odvracali zrak. A tí, čo neodvracali, vracali. Vlastný otec ju predal drakovi. Chudák drak. Nevedel, do čoho ide a vycáloval kilo. Tuto investíciu dodnes ľutuje. Siváčková by mu dala. Teda, myslel som, za uši. Keď mu ju doniesli a potom rýchlo zdrhli, drak ju zbadal a skoro sa poje babral. Nešlo by ju vrátiť, ani by mi nemuseli prachy na zadu platiť. Ani drak ma už nechce. Princezná smutne stála vo veži a drak si medzi tým podal inzerát. Princ z dlhej chvíle sadol k netu a čirou náhodou narazil na drakovú ponuku. Neváhal ani chvíľu, nasadil si ostrohy, vysadol na sluhu, vzal do ruky svoj bičík a popínal ním ho. Zastav koní pohyb svoj, už ma bolí bičík môj. Áno, páne, ja stavím rád, už ma bolí chrbát, ty parcha. Vstúpil som do hovna. Ale mám sluhu, ktorý sa s tým vyrovná. Nevyzerá to lajno, ako tá Zrúda princezná. Ja neznám. Božná. Snáď nie, to by bolo na zvracanie, ale na jedno potešenie by mohla byť dobrá, nie? Prečítaj mi ten inzerát. Veď ja neviem čítať, ty parchant. Princ po krátkej chvíli znova vysadol na sluhu a vydali sa na cestu dlhu. Konečne došli na vysoký hrad, kde ich čakal drak kamarát. Ty si ten sprostý drak? Čo, vyzerám ako snehuliak? Ukáž mi! Myslíš tú zmiju? Tam je, hore, v tej zamknutej komore. Dám ti odne kľúč. Ale rýchlo, nesmrtiaľ to hneď kľúč. Drak zaviedol princa za princeznou do komory a odtedy trápia princa nočné mori. Zrúda! Zrúda! Tak čo, chceš ju kúpiť, alebo ju mám utopiť? Ty si chceš drak zo mňa srandu robiť! Za toto by som ti mal kule odfakliť! Ty sa staraj o svoju čínsku ryť! Dosť, mal by som to zastaviť. Poďme si to vonku vybaviť. Teraz si spravil veľkú chybu. Za toto ti urvem hlavu. Oh, my God.
Sluha sa kráľom stal a kráľoval až do smrti.